Takže trošky povedať, dneska tu bude reakcia na ráno vstanem. Každopádne bol by som rád, ak dáte na tomto videu 3 lajky. A ak nemáte odber, tak ho určite dajte. Áno, je to zadarmo, nic vás to nestojí. Mne to prospeje. A budeme to žvať. Ideme sa kúknúť ráno vstanem. Ešte mimochodom, aby... Toto je video z roku 2017, hej, to video je skoro 2 roky staré. Takže prosím vás, ja nechápem, proč som tam bez trička, koho napadne. Hej, víš co, ideme natočiť video, kde budem bez trička, natočíme, ale nebude sa vôbec rímovať, všetko bude najhorší. Ráno vstanem, zobudím sa, viem, že je to najpopulárnejšie video na kanále, ale... Fakt. What? Najhorší, čo som kedy stvoril. Kámo, ne, ten cringe už prichádza. Už došiel ke mne, už mi zakúpal na dvere. Ahoj, Vilko. O nie. Ježišmaru. Zapáči ti zvukové efekty. Idem sa... Počkej, ne. Moment. Ráno vstanem. No, God, please, no! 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 Idem sa umyť. Jej! Mario, proč to bude bez trička, Vilko. Dobre, musíte pochopiť, to je rok 2017, prosím vás, ešte. No ja sám sebe si dám dislike. Pane bože, radšej to budem pozerať na komenty. Prosím vás, ja fakt nechápem, jak toto video môže mať 32 like a 5 dislike. Ja fakt nechápem, čo robím so svojím životom. Fakt. To neboli hotdogy, že? Hotdogy. To nebyli hotdogy potom, to byly chlebíčky. Ano. Chleby s... nevím s čím teraz, ale... Pozrite sa na to telo. Teraz som tlstý jak... neviem, čo to konečne. Teraz som tlstý jak slon. Bože. Co robím? Ja nevím, co robím za svým životom. Ja som tam byl ešte ostrianý. Bože. Ne. Ja nemôžem ďalej. Čau. What? What the fuck? Toto je moje posledné video, chcem vám povedať, mažem svoj YouTube kanál. Čau. Really, nigga? Dobre. Čau. Je nový deň. Není nový deň, som asi sekundu bol preč. To je iPhone 5s, ne, či áno, to je iPhone 5s. Že to mi prišlo a telefon zasnutý. Alebo je otočený, ja nevím, ale asi je zasnutý. Ne! Hej, počkajte, ešte raz. Viem, že to hovorím po štvrté. O, ne, prosím vás, to čo je? Ne, ja sa na to fakt nemôžem pozerať, takto. To bolí. To fakt bolí. Ježiš, Mario, ten creep. Bruh, look at this dude. Wait till you see the... No, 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 no. Creepy výraz. Zás
Idem spať, hasnem, idem spať. Dizaj. Prepáč, že mi tu budou chodit nějaké zprosté zprávy, ale fakt. Jak ti dává, že dneska je november, dneska je oktober, hej, mám asi 100 důvodů, proč se to nepozrieť, hej, aspoň dve alebo tri vám vypoviem. Som tam bez trička, som tam tlstý jak pes, možno som teraz tlstejší, to je jedno. Nerýmuje sa to, Markus, nic proti, ale si hrozný spevák. Už mám viac cringe, už mám cringe až po krk. Nechcem, aby to išlo ešte cez mozog až po hlavu. Čo je? Tak to není ani víno, prosím vás, to ani není nějak něco, není ani flaška, to je prostě kus plastu. Prosím už, ne, kedy to má. Ak tu dáte viac než... Ne, ak tu dáte 3 lajky. Ne, dáte 3 lajky, tak jde. Dobre, musím najít, som potiaž, asi tak. Kúpneme si rýchlo, napríklad, ja neviem, na čo sa môžem robiť teraz. Máme úplne prvé video. Je to strašne krátke. Studium 2. Dúfam, že sám som v tričku. A sa to nebude až tak veľký cringe. Môj dres... No nie je to dres, ale... Toto je! To je! Však ja taký hlas nemám. Prosím vás. Što co mám za hlas tam? Ježiš, ja mám úplne zimomriavky, sú úplne trasem. Bože, ja sa úplne hanbím za tieto videa. Dobre, ty. Niekto mi takto Ajax. Krásne, co? Toľko vecí tam máme zapojené. Ja som kopíroval Markus. Teraz jak mám, ak sa to krátko páčilo, určite moc vážiť, tak mám úplne inačí. Ale trápili sme sa s tým. Áno, trápili sme sa s tým pres k ničemu. Nováčky. Ne. Majte sa krásne a ja nebudem natáčať. Čau. Bože, aký cringe som ja vydal. Zajtra ty videa neuvidíte, takže máte šancu si ich ešte pozrieť, hej. Ne, ja by som si ich možno nechal takú spomienku, cringe spomienku, úplne najhoršiu spomienku na svete, prosím vás. Kamer. Juice. Čo som to dal zase? Ne, už nemám náladu. OK? Čau. Ne, dobre, už normálne to. Každopádne, ak sa vám to dobre páčilo, určite like, odvážiť. Ne, nedávajte like, prosím, to nechcem natáčať. Majte sa krásne. Čau. Necháme si 17 minút, aby som to musel už strihať. Aby video malo 10 minút, viete čo? Čau!
Wow.